Presne pred 4 rokmi, 17. decembra 2012, zmenila verejnoprávna RTVS vizuálnu tvár spravodajských relácií. Výročie tejto zmeny oslávi príznačne. V nedeľu oštartuje hlavná spravodajská relácia správy RTVS v novej grafike a z tohto moderného virtuálneho štúdia. Takto zmenilo vizuálnu tvár správ RTVS vedenie riaditeľa Václava Miku po svojom nástupe pred 4 rokmi. Oranžové štúdio vystriedalo červeno-sivé 17. decembra. Po 4 rokoch sa správy opäť vynovia. Takto. Názov sa nemení, ale komunikujeme logo inštitúcie RTVS aj prostredníctvom jej hlavného produktu, a to sú správy. Zvučka, ktorá sprevádza grafiku správ RTVS, bude každú hodinu uvádzať aj správy v Rádiu Slovensko. Na vynovenej spravodajskej identite pracoval tým RTVS viac ako pol roka. Celá spravodajská identita vznikla u nás v interných kapacitách v týme Igor Derevenec, Martin Piterka a Matej Repasky. V zásade sme zmenili celú určitú logiku grafiky. Chceli sme ju zdynamizovať. Novú grafiku spravodajských relácií predznamenala promokampaň, ktorú už diváci mohli vidieť vo vysielaní RTVS. Boli sme vždy pri tom. Aj dnes vám prinášame to najdôležitejšie. Prostredníctvom našich redaktorov získavate vždy aktuálne informácie priamo z miesta. Spájame dva hlavné message, a to je to najobjektívnejšie spravodajstvo, ktoré je podľa posledného prieskumu Medianu. A druhý message je, kam sa spravodajstvo za tú celú dobu, v ktorej existuje, dostalo. Čiže kombinuje sa história so súčasnosťou. Premenou zároveň prešlo aj štúdio, z ktorého sa vysielajú správy, góly, body, sekundy aj počasie. Moderátori si prácu v novom štúdiu museli natrénovať. Nové štúdio je krásne, bude farebnejšie, bude dynamickejšie, budeme sa viac hýbať. Teraz sme hlásili góly, body, sekundy spoza stolíka, stolík nám bude tentokrát chýbať. Budú nové grafiky, tešíme sa na to. Nechám to prekvapenie pre divákov, aby to posúdili sami, ale myslím si, že každopádne posunie kvalitu a možno atraktívnosť toho spravodajstva opäť dopredu. Bude to dynamickejšie, bude to modernejšie. Verím, že nielen verných divákov zaujmeme, ale prilákame aj nejakých nových. Rád zdôrazním, že celý projekt vznikol v interných kapacitách. Výbornou kooperáciou týmu spravodajstva, techniky, marketingu. A vďaka tejto profesionálnej práci si dovolím povedať, že sa naše spravodajstvo zaraďuje do vysokého štandardu európskych televíznych spravodajstiev. A na to som hrdý a pyšný. Prvýkrát uvidia diváci správy RTVS z nového štúdia s novou grafikou v nedeľu 18. decembra. Jana Masárová, RTVS. Budeme radi, ak príjmete naše pozvanie a budete sledovať vynovené správy RTVS v nedeľu 18. decembra o 19. na jednotke.